Odliatok maternice namiesto menštruácie? Som doktor Kollár a v gynekológii bez obav otvárame témy z oblasti gynekológie a ženského zdravia. Menštruačné krvácanie pozná každá dáma, každá jedna z vás. Je výsledkom postupného odlučovania funkčnej vrstvy endometria, výstelky maternice v priebehu niekoľkých dní. Vo veľmi zriedkavých prípadoch sa však môže stať, že sa táto výstelka uvoľní úplne celá naraz a odíde v jednom kuse. Volá sa to deciduálny odliatok. Vidieť niečo takéto môže byť pre ženy obrovský šok, najmä v prípade, že nevedia, o čo sa jedná. A je to úplne pochopiteľné, pretože ide o tému, o ktorej sa bežne veľa nehovorí. Najčastejšie sa s touto situáciou stretávame v tehotenstve, napríklad pri mimomaternicovej gravidite alebo pri včasnom potrate. Odliatok má tvár dutiny maternice a jeho odchod môže sprevádzať intenzívna bolesť. Dámy, hoci je toto veľmi zriedkavé, ak sa to stane, radšej navštívite svojho gynekologa, aby ste spoločne zistili príčinu a uistili sa, že je všetko úplne v poriadku.